Ahoj, v tomto videu ti ukážem, ako vytvoriť zľavový kód v Shopify. Otvoríš Shopify a hore vľavo uvidíš položku zľavy. Klikneme na ňu a uvidíš svoje zľavy. Ak žiadnu nemáš, môžeš ju pridať kliknutím sem. Urobíme to a zobrazí sa nám niekoľko typov zľav. Buď môžeš mať jednoduchú zľavu na nejaký produkt. Tu môžeš napríklad nastaviť akciu 2 za cenu 1. Ďalej je tu zľavový kód na celú objednávku alebo možnosť ponúknuť dopravu zdarma. Teraz si ukážeme zľavu na celkovú sumu objednávky. Môžeme vytvoriť zľavový kód alebo nastaviť automatickú zľavu. My si teraz ukážeme manuálnu zľavu. Klikneme na ňu a zadáme nejaký zľavový kód. Môžeš si ho aj náhodne vygenerovať. Tu si môžeš vybrať percento zľavy alebo pevnú sumu. Zoberme si napríklad 20%. Potom môžeš nastaviť minimálnu hodnotu nákupu, povedzme 100 eur. Kto ho môže použiť? Napríklad všetci zákazníci. Tu nastavíš, koľkokrát sa dá kód použiť. Nastavím to na jedno použitie na zákazníka. Tu určíš, s čím sa dá kombinovať. Tu vidíme, odkedy je platný. Môžeme nastaviť dátum ukončenia kliknutím sem. Klikneme tu a vyberieme tento dátum. Ak ti to vyhovuje, klikni na uložiť zľavu. Dostaneš odkaz na zdieľanie. Môžeš ho použiť na marketing. Keď klikneme na zľavy, vidíme, že je aktívna. Ak chceš niečo zmeniť, klikni, uprav a ulož. Takto ľahko vytvoríš zľavový kód v Shopify. Ak ti video pomohlo, daj like a ahoj.